Ahoj, dneska tu máme túto hru a ako si môžete všimnúť, už som to tu začala hrať, lebo mám kapibaru level 12. A túto hru vážne, ale že fakt vážne milujem. Toto je moja najobľúbenejšia hra. A myslím to seriózne vážne. A to kvôli tomu, že som v tom mega dobrá. Myslím to vážne. Ale moja spolužiačka, kamarátka, je v tom lepšia a to nechápem, lebo ja túto hru hrám už 2 týždne a ona to teprve začala proste hrať dneska so mnou a už má takú istú a ešte lepšiu kapibaru ako mám ja a to len kvôli tomu, že som jej pomohla. A potom jej ešte pomohla týpka a proste to podľa mňa není fér. Keď ste v tejto hre vážne dobrí, pridajte si ma plus do friendov a dajte mi niečo veľmi, veľmi vzácne. Lebo ja proste chcem mať level... Ja by som strašne moc chcela mať level 20. Ale, no, level 30 skôr. A nečudujte sa, že zrazu tu je také ticho. Ale ja som teraz akoby u svojej babky a oni ma zavreli hore, takže no. To dôležité není. Dôležité je hlavne to, že hrám túto hru. Mám pocit. No. Už mám 5 oných. A potrebujem vašu pomoc. Vážne prosím, keď hrajete túto hru a ste strašne moc dobrí, pridajte ma plus do friendov a dajte mi niečo dobré. Ale že fakt plus. Ja ťa vidím. Pridaj si ma do tých friendov. Pridaj si ma do tých friendov. Pridaj si ma do tých friendov. Ináč ťa táto kapibára zožerie. No. Tak je. Ja vždycky mám pocit, ako keby som proste bola ten ananas ja. No. Mám veľmi veľa prašulí, ako si môžete všimnúť tam hore. Lotus, yes, už mi tu konečne rastie aj lotus. Dobre, tak ja si počkam na nejaký veľmi dobrý lotus. Poďme chvíľku lávkovať a keď tam budem mať niečo vzácnejšie než ten blbý lotus, blbý ne, ale niečo ešte vzácnejšie než je ten lotus, tak sa vám ozvem. Por favor, mi amore, espresso macchiato, por favor. To som ja proste, keď javkujem, ja chodím za ostatnými hráčmi a proste wow! No, stala sa tu taká vec, že je tu táto búrka. Tak ale to nás nezastaví, ne? Hádajte, čo mám? To je reálne watermelon. A ja som si myslela, že je to lotus. Takýto lotus. Oh my god. Tie prašule idú veľmi rýchlo. Oh my god. Tak ale to nás nezastaví v avkovaní. Pozrite sa, čo mám proste. To je tak čudne mokré tu na v tej ikonke. A pozrite sa proste. What? Tie peniaze to úplne pridáva. Ideme ďalej avkovať. Farmu som si vyšla o 1 level. Mám level 3, predtým som mala level 2. A ide mi to o 3 milióny. Pozrite sa, 8. A 5 plus koľko sa rovná 8? No 5 plus 3 sa rovná 8, takže o 3 milióny to je, lebo tam bolo napísané ešte to M. Pozrite sa, môžem to osvetiť. Pozrite sa na to. No. Takže tu máme túto mrkvu. Toto môžeme dať sem rovno. A mám fakt veľa prašulí. Keby ste nevideli, vidíte, kde koľko máte prašulí. No tak to máte tu na hore. Tu na to počiarknem, lebo inak to neviem.
No. Tak neviem, ako to urobiť. Oh my god. Už tu mám aj watermelon, ale ešte si počkáme na lepšie. Čo si myslíte, že je za mnou? Čo si myslíte, že je za mnou? No za mnou je táto farma, kde sú už len samé melóny. Ale tie si ešte budeme šetriť. Musíme získať ešte vzácnejšie veci. Mám tu kokonuty. A jo, myslí sa to ako kokosy. Jo, počkaj, kokos. Ty kokos. No, takže ak sa môžete všimnúť, mám plný inventár takýchto vecí. A proste ja som za to strašne rada. No, takže ideme mu to dať. Mám aj tu na veci nejaké, lebo som tu naproste robila toto. Wait. To som si ani nevšimla, že je to tu také plné. Ja som proste takto klikala a takto som chodila. Takže preto mám celý inventár. OK, to najlepšie by som si nechala najradšej na koniec. Takže zatiaľ tomu dáme len tieto tu veci. A tie gold si necháme na koniec. Ideme na to. Dobre, tak to musím asi lívnuť, lebo toto mi fakt vadí. Ja to proste cez to ani nemôžem takto zbierať, vidíte, musím to takto skloniť. Takže musíme to lívnuť a ja vás tým nebudem strašovať. Takže som naspäť bez tej tabulky a omg. Za chvíľu budeme ten polku toho ďalšieho levela vlastne už aj mám, či? Asi, zle že na tej druhej je trochu viac. Omg, to je strašne dobré. Lotusy, yes, ideme si pre lotusy. Omg. Toto je trochu ako Grow a Garden, lebo vlastne, pozrite sa. Tieto tu dve veci sú ako moja záhradka. Grow a Garden. Tu na to silujem a za to získavam prachy a potom si za to kupujem veci. Ale aké veci? Tu na tieto veci. OK. Kúpime si tento tu kokonut. Coconut. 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 I'm a coconut. No, pozrieme sa, či tu na niečo není. Dobre. Není. Tak. Musím ísť na bíjačku, aké bude mať veľmi veľa percent. Tak sa vám ozve. No, takže mám tu ďalšia veľká kypaky. Oh my god, toto je moja. Pozrite sa, toto je real moja. Proste collect. Vidíte, to je moja bejska. Your base. Toto je moja.